Ahojte, rýchly update. Našich 5 mesiacov v Thajsku zatiaľ prebieha celkom úspešne. Momentálne sme v Phukete. Toto je náš rezort. Tu budeme tráviť 1 mesiac. Už sme tu v podstate asi takmer týždeň. Ako môžete vidieť, celkom sa nám to páči. Tuto je také jazero pri tom kopci. A potom krížom, vlastne ak ten kopec končí tam tým smerom, tak tam je more. Každé ráno tam chodíme na motorke. Rozhodli sme sa prenajať si motorku a motorkou sa tu vlastne premiestňujeme len k mori a do gymu, do posilovne chodíme s manželkou. Takže ráno naskrčeme všetci na motorku, prevezieme sa k moru, potom, aby som vám dal takú sumarizáciu toho, ako toto prebieha každý deň, manželka ide do posilovne väčšinou, ja s malou trávim čas v poole, medzi čase manželka sa vráti, ja idem do posilovne a potom po obede v podstate ja učím až do večera a ona v tom čase chodila s malou po okolí buď na pláž alebo do bazénu tráviť čas. Momentálne je mimo sezóny, takže nie je tu nejak veľa ľudí. Keby som vám niekedy odporúčal cestovať, tak určite mimo sezóny, pretože za prvé je to tu oveľa lacnejšie, keď pôjdete mimo sezóny. Počasie síce nie je 100%. V podstate keď je sezóna, tak je tu v kúse horúco. A keď je mimo sezóny, záleží od toho v akom mesiaci. Treba si nájsť taký mesiac, kedy to nie je najhoršie. Najhoršie myslím, že to nie je najúpršanejšie to počasie. Tak výhoda je v tom, že je to minimálne o polovicu lacnejšie všetko, vrátane ubytovania, stravovania a rôznych iných vecí. A zároveň je tu menej ľudí všade. Jediné, čím sa stretnete ako nevýhodou, je to, že vám bude pršiavať niekedy. Napríklad taký mesiac, ako je teraz, október. Stále je tu, neviem, v októbri nejakých, dajme tomu, predpovedaných nejakých 10 dní dažďov. Čiže je tam nejaký kompromis. Výhoda je tá, že není až také úplne obrovské horko. Môžete vedieť, sú proste nejaké oblaky, je tak polooblačno. Takže tie teploty sú není až také úplne extrémy, ako to býva v lete. V lete tu mávajú 36 stupňov, dajme tomu, tak teraz tu býva nejak 31 cez ten deň. Čože stále akože pre človeka ako ja, ktorý žil v Británii 20 rokov, tak pre mňa tieto teploty sú stále celkom horúce. Každopádne it's manageable. OK, to len taký rýchly update, ako som spomínal v predchádzajúcich videjkách, ktoré nájdete na mojom kanáli. Plánujem poskytovať viacero updateov týždenne. Momentálne sa stále usádzame, takže je to stále také trochu chaotické, ale budem sa snažiť prispievať čo najviacej. Z Phuketu, ahojte. 5 mesiacov v Thajsku, zatiaľ beží fajn. Čau!